No a ak povieme, že práve prvé dve kolá hostia posledný a predposledný tím, teraz nákop do 16-ky, šanca hlavičkoval tam práve Ivan Šranc po výbornom centri Michala Gašparíka. Procházka centruje, výborný center do 16-ky, Cipri na loptu nedosiahol a ešte tam Sabo. Kamil Kuzma po zranení v maďarskom Lipote na sústredení. Si členok už dáva dokopy, teraz pozor na príležitosť supera. Strela z hranice 16-ky. Po natrhnutom svale začal s tréningom naplno a je teda možné teraz Michal Gašparík po pravej strane. Uniká dobrá lopta na zadnú žrť. Tam bol Martin Mikovič, ale nedosiahol na to. Teraz ešte Cipri strieľa, ešte Gašparík sa tam dostane. K lopte nie, už obrancovia supera odvracajú Marka Milunoviča. Dobrá lopta na Mikoviča, teraz hĺbky pola. Rozhádzané v strede pola, ale výborná prihrávka vyskočila. Erik Sabo posiela loptu do petky. Takisto jak Martin Mikovič a Ivan Šranc, ale zapala, že zatiaľ podľa mňa stredku misku najlepšie na ihrisku. Na disciplinárnej komisii, alebo potom. Teraz šanca Trnavčanov. Posúva na Saba. Zakončí zrejme Erik Sabo. Nádherná strela. A to je to, čo sme čakali. 45. minúta. Fantastická strela od Erika Saba. Od úvodu sme to spomínali, že nám chýba taká aktivita. Ukazujú svoju kvalitu, svoj vysoký level. Teraz výborná prihrávka na vláska od Gašparíka. Pozrite, ten prehádzuje. Nádherný moment. Nádherný moment. Ďalší krásny gól a technická finesa od Jana Vláska. Opäť tam je úspešný Cipris. Hravo si poradil s Erikom Talianom, ale teraz bytočná strata lopty. Zrejme pošle lavačkou loptu do 16-ky. Aj sa tak stalo, hlavička veľmi slušná. Bielomodrých, ktorý prišiel do tímu Frídka Miska iba pred pár dňami. S týmto si hravo poradil do Borusov, ktorý posiela nedlho loptu na Mikoviča. Pozrite, nádherná hlavička. Na hlavičku, tak nakoniec nie je strela Romana Procházku z podobnej parkety. A gól, pozrite sa. Nakopnutá lopta od Jana Vláska do peťky v 67. minúte. Vyzerá to na Patrika Čarnotu. Čerstvý Augustíny operuje v strede pola s 13-kou. Dobre zakombinoval teraz aj s Kuračkom. Fantastická prihrávka. Čo k tomu dodať? Nádherný futbalový moment. Andrej Hodek, ktorý nastúpil do druhého polčasu v 79. minúte, upravuje už na 4-0. Ďalší zaujímavý útok Trnavčanov. Sklepával to tam Augustíny. A ďalšia šanca. Roman Procházka, 83. minúta. Tak teraz si robia Trnavčania už gólový trhací kalendár zo svojho súpera.